Posledná kategória, a to štvrtá kategória Cable Management. S touto kategóriou som asi úplne najviac spoko. Aj keď je pravda, že veľa vecí mi nevyšlo, jak som si to predstavovala v hlave, hej, na začiatku ešte predtým, jak mi to všetko malo prísť, som si to predstavovala, že a toto dám tu, a toto dám tu, a toto tak bude. Veľa vecí mi úplne nevyšlo, jak som ja predstavovala, ale na konci to vyzeralo proste super. Som úplne akože spokojná s tým, jak to všetko vyšlo. Táto kategória je asi podľa mňa najlepšia zo všetkých. Zase a znova, najprv budem otvárať všetky balíčky a potom budem ukazovať, jak to všade aplikujem, dosádzam a tak ďalej. Takže to bude veľmi zaujímavé. Najviac spoko kategória môže začať. No, dobre, takže Hello, zdravím, vítam. toto je teraz v poradí balík číslo 4. Ja mám furt balík číslo 3 tu, tak kde pri mne. Len ja už proste chcem si oddaliť túto na kategóriu, a to presne kategória Cable Management, lebo už proste si chcem urobiť toto káble, už sa na to nedá kúkať, hej. Na konci sa otvorím tie veci, čo neviem, čo sú, hej. Takže, mohla by som začať zase s najmenšou vecou. Tak mi zdá, že toto sú najmenšie veci. Toto je najmenšia vec, začnem s týmto. Toto tu je, prosím pekne. Je to vlastne suchý zips. Ten suchý zips sa môžu napríklad, keď je veľa káble spojiť dohromady, napríklad stoja na telku, jak ja si to dám, tak mám v pláne si to obmotať a tie káble proste skryť za tým akože stojanom na telku. Potom ukážem akože čo mám na mysli, ja to už mám v hlave všetko premyslené, jak to urobím. Toto schovám za ten stojan, bude to vyzerať o mnoho lepšie proste, veď sa na to teším. Dobre, toto je prvá vec. Druhá vec, čo asi je najmenšia, druhá najmenšia. Toto sú také klipiky na káble. Ja dúfam, že to bude držať, dúfam, že tu je lepka, ktorá sa odlepí, prilepí sa to na stenu, hej. A tu sa dá kábel, potom sa to iba privre a zavre. To mám v pláne dať vedľa posteli. Mám také káble, čo sa ťahajú. Mám v pláne si to tam aj inak urobiť. Chcem nejakým spôsobom tam tie káble nie len že schovať, ale že to bude aj držať, lebo proste niekedy sa bojím, že mi to spadne na hlavu. Keď s tým pohnem, môže mi to spadnúť na hlavu, je to tá projektor a to je proste dosť nebezpečné, hej. To sú klipiky, dá na stenu, priklipne a proste dajú sa káble, jak vy chcete. No nedá sa kúkať na toto káble a proste som rada, že som si objednala túto kategóriu. Máme tu klipky, to môžem povedať kľudne. Ďalej, čo sa týka, že jak pekne schovať kábel. Ja som si myslel, že to bude dlhšie. Myslela som si, že to bude dlhšie, ale podľa mňa v pohode. Toto už ani neviem, kde som chcela dať. Sa mi zdá, že na túto lištu. Toto sa mi zdá, že som chcela buď za telkou, alebo zase tam pri posteli, neviem ešte. Je lepšie mať viac tých vecí na skrytie káblov, lebo teraz máme veľa káblov, hej, a proste to sa postupne iba zbiera, hej. Samozrejme, biely som kúpila, lebo máme biele steny väčšinou, takže určite to treba zladiť do barvy vaše steny. Nie, že by ste boli hlúpi, hej. Ďalšia najmenšia vec v tej kategórii. Toto tu ani neviem, že či dám to tam a možno to bude vyzerať aj lepšie a podľa mňa v pohode. Ako sa dá takto otvoriť. No, toto je krytka na zastrčky. Tí, čo majú doma domácich maznačíkov alebo deti, toto určite kupujú, ale ja som to kúpila tiež. Nie, že by som mala deti alebo domáceho maznačíka, ale chcela som domáceho maznačíka, preto som aj kúpila toľko veľa tých vybavení na schovanie káblov. Keby náhodou tu je nejaký domáci maznačík, tak... Ale není. Ani nebudeme mať, lebo nemôžeme mať, ale nevadí. Aj tak som chcela, nech mi to príde, lebo treba sa starať o svoje káble a o to, jak to vyzerá tie káble, lebo to vyzerá hrozne a sere ma to strašne. Tak. Ďalej, piatá vec, to je vlastne to oh shit. Toto je vlastne ďalšia krytka, ale ja už neviem, jak to funguje. Aha, ja si to môžem dať hoci kde, ok. Prečo tu? Že akože, aha, že to tak je tá krytka a môžem to dať. Ja už ani neviem, kde som to chcela dať. A to je možno až moc veľké. Toto úplne stačilo. No lebo ja mám vlastne adapter, ktorý je taký veľký, to som si myslela, že toto nebude stačiť. Asi bude, ale nevadí. Zastrčky mám čierne a stenu mám bielu, takže neviem, jak to teraz vymyslím. Prečo to nedrží? Tému. Drž. Som videla obrázky, že proste toto je dobré na zastrčky v kúpeľni. Keby náhodou sa tam dostane voda, tak proste sa tam v podstate tá voda nedostane, hej. Na to slúži tá krytka aj proti zvieratkám alebo deťom. Ale ja hovorím, nemám ani jedno. Dám to každopádne všetko spolu.
Bordel, toto je bordel iba, dobre. Sme sa presunuli na troška väčšie veci. To sú, ešte týmto, toto podľa mňa už, podľa mňa budú viacej ľudí poznať, lebo toto ja poznám tiež. Počkaj, som hodila taký, keď niekto povie, cable management, si predstavím asi túto vec. Kde mám nožničky? Neviem. No, toto je proste veľmi jednoduchá vec. Je to ono? Ja neviem, že som objednala. Ja vôbec neviem, jak to funguje. Neviem na čo to je. Ten štipec. Ale ja som si myslela, že som objednala. Možno to aj je ono, len to nechápem ešte. Ja som si myslela, že sa to tak obmotá okolo kablov a že sa to spojí. Aha, asi je. Uvidíme. Každopádne toto som si myslela, alebo možno je, či nie, neviem. Je na to, aby sa viac kablov spojilo dohromady. Keď tak na tému nájdem ešte raz, že jak sa to robí, lebo teraz neviem. Už nech to proste tu nie je, lebo normálne neviem to tak naspäť. Tak. Ďalej. Také v podstate lišty zás na schovanie káblov, samozrejme biele. Že jednu časť, hej, to tá časť, tu je to tá lepka, ktorá sa odlepí. Jedna časť ide na stenu, akože ja som stena, tu nás sa to prilepí. Tu nás sa dajú káble a potom sa to zatvorí a káble akože nie sú vidno. Takže na toto som tiež strašne zvedavá a to mám presne tu na v pláne dať. Tu. Za telkou. Ďalej. Mám to v krabici a idem si po nožničky. Moje mini nožničky. Pre Boha, nerob mi ono. Je to mám zle. Dúfam, že už dobre. Mám rada tieto nožničky, dúfam, že budem musieť vyhodiť, lebo tieto nám už ani nerada. Alejandro. Asi takto. Vyzerá to zaujímavo, samozrejme. Toto je ďalšia vec, ktorá je proste podľa mňa úplne super, keď niekto doma má na značíkoch alebo deci proste. Toto neviem na čo je. Aha, na káble. Toto je dobré. Také tie pásky sťahovacie, ale v podstate oni nie sú sťahovacie, to je ten suchý zips. Podľa mňa to poznajú všetci. Tu má ísť prosím pekne predĺžovačka, áno, predĺžovačka. Takže tu sa dá predĺžovačka. Za prvé vyzerá to krajšie, keď sa náhodou niečo na to vyleje, tak sa proste nič nestane. Alebo keby niekto niečo nevie, že čo sa deje a ide k tomu a chce to zjesť, to nemá jak. A povedz, bo deti a zvieratá sú hlúpe, no. Áno, ale chcela som to tak či tak, lebo to proste bude vyzerať o mnoho krajšie, keď tu proste bude jeden kábel, potom taká krabica a keď tak ešte ďalej to bude pokračovať, ak proste milión kábloch a predĺžovačku proste v strede, hej. Takže toto tam podľa mňa bude vyzerať veľmi dobre. A mala by som mať ešte jeden väčší. Tému mi samozrejme pomohlo v otváraní, aj keď som rada, že to otvárajú dopredu, lebo už viem, kde čo mám priradiť do jakej kategórie. Takže tam začnem tému. Áno, to by malo byť v podstate to isté, ale väčšie, lebo my máme takú veľkú predĺžovačku. Podľa mňa to bude stačiť. Dúfam, musí. Aj tu nám zabalili pasieky na kablíky, takže to je super. Takže do toho si môžem dať tiež kable. Tak to je super, to je veľmi dobré. Ja ešte vôbec neviem, jak si to urobím. V podstate som myslela, že mám všetko premyslené. Ja to už mám v hlave všetko premyslené, jak to urobím. Ale teraz keď nad tým premýšľam, ja to vymyslím. Ja si tento mám krabicu do krabice, nezabíja kopu miesta. Tak. To je ojeb, to je čistý čínsky ojeb. Ja som to chcela dať takto, že akože za uško, ale proste nemôžem, no. Takže to je čistý čínsky ojeb. Bordel dám na zem. No. Idem otvoriť veci, ktoré neviem, do jakej kategórie mám priradiť a keďže asi to bude z tejto kategórie, tak asi neprišla ešte jedna vec. Ježiš, to zase budú kategórie všelijak. Nevadí, aj tak proste... Však jak to nevedia, aj. To je také ľahké. Aspoň zistím, že o čo sa jedná.
O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Ja nemám vôbec šajnu. Fú, ja vôbec neviem, počkať. Ja absolútne nemám šajnu, čo to je? Ja ale teraz fakt nemám vôbec poňatie čo. Jaj! Pardon. Toto sa nepatrí do kategórie Cable Management. Ani vôbec, čo to? No, každopádne nepatrí to do tejto kategórie a ja ešte chcem vedieť, čo mi tu prišlo. Uvidíme. Yes! Ja som si myslela, že to vôbec nebude ono a je to ono. Dobre, takže super. Tu je posledná vec, na ktorú som sa strašne tešila. Je to proste, hej, povie si človek, obyčajná predĺžovačka. Inak ja keď nad tým premýšľam, ja som kúpila túto predĺžovačku, že tu budem mať, nemusím ísť až tam. Napríklad teraz tiež som musela ísť proste až tam na koniec a proste tu na sa mi ťahá kábel. To nie je vôbec pekné, ani príjemné, ani pohodlné, ani nejaké. Čo je toto? Prečo mi to k tomu pribavili? EU plug connect to socket that is compatible with the EU plug. The electrical equipment hook specification can use safety warning. Ja už safety mám, lebo som si kúpila pitky na predĺžovačky. Takže ja nepotrebujem safety warning. Takáto super predĺžovačka. 2 porty na USB-C a 2 na USB proste. Na USB. Tu je asi, že môžem zapnúť, vypnúť, také pekné tlačítko a 2 také. Ja som to mala v pláne dať na dataprojektor. Nepotrebujem, lebo tam proste potrebujem iba na dataprojektor, takže to stačí iba ten jeden kábel predĺžovací. A takisto, aby mi Wi-Fi dotiahla na regál, teraz Wi-Fi mám tu za sedačku. A to nie je pekné. Ani keby to nedáva zmysel, lebo možno tam je slabý signál, možno slabé Wi-Fi jej, to tamto. By som chcela najprv vyskúšať, ale je to dosť veľké na to. To ma vlastne ešte napadlo, že by som sem dala s tými tromi. Ešte uvidím. Takže uvidím. A akože vyzerá to krajšie podľa mňa na zemi, jak taká predĺžovačka. Je to aj dobré schovať si tú predĺžovačku, lebo neviete, čo sa môže stať, hej? Neviete, či sa na to môže dačo vyliať a podáčo. Rada objednávam veci do domácnosti z toho. Chcela som, že ešte radšej to objednávam jak oblečenie. A to už je čo povedať. Toto by malo byť z Cable Management všetko. A rada som, že mi to všetko prišlo. Teraz už iba to všetko nainštalovať, teraz už iba to všetko zorganizovať, teraz už iba ide vlastne tá najťažšia časť, hej. Takže no jo, čus. No dobre, takže hello, vítam. Toto tu je pokračovanie mojej kategórie Cable Management, lebo som chcela to tu usporiadať. Ako je jasne vidno, je to tu úplne hnusné, odporné. Proste káble sa mi tu ťahajú, takže to chcem konečne urobiť. Nech to tu je proste pekné, príjemné a nech nemám pocit strachu, že mi tento dataprojektor spadne na hlavu počas spánku, lebo ja si tu nabíjam mobil, lebo tu už proste nemám miesto. Hej? Takže idem si to tu urobiť. Musela som si dokúpiť ešte pár vecí. Takisto musím povedať, som v minulom videu hovorila, túto predĺžovačku si dám medzi sedačkami, alebo také, čo som hovorila, už si nespomínam. Ale nie, rozhodla som sa, že túto predĺžovačku dám tu. Túto predĺžovačku sa bude ťahať stadiaľto až tam hore. Je to iba jedna, takže by to malo byť v pohode. Ja viem, že predĺžovačky by sa nemali spájať, ďalšie predĺžovačky. Ale to je v podstate iba jedna pripojka a toto je jedna pripojka. Ja to iba potrebujem na ten dataprojektor. Presne kvôli tomuto. Lebo tu potom mám káble, čo sa ťahajú proste. Takisto tieto pripojky využijem určite o mnoho viac tu, jak v obývačke. Lebo mám tu aj to ten difúzer, čo som už ukazovala. Je super. A mám tu aj, no proste nechcem si nabíjať mobil, ešte aj notebook, keby náhodou. Si tu dávam a pripájam do dataprojektoru. A ďalej, čo som si objednala, čo mi prišlo dneska, takže som fest rada, že to prišlo konečne, je HDMI kábel. Tento je akože Ungreen. Som sa pýtala ChatGPT, že aký je najlepší HDMI kábel, lebo tento, čo máme, čo je aj tu, aj v telke, je z Milleru za 6 €, alebo tak a je to proste úplne cheap. Je to proste lacné, lebo kúkáme film a proste preblikáva to na zeleno, na modro, na zeleno. Čiže furt to bliká a takisto z dataprojektoru, keď chceme hrať, tak sa to nedá. Ten posun je fest viditeľný a citeľný a keď ovládač ide neskôr jak obraz, tak je to proste sa nedá hrať tak, hej. Ultra Certified Cable, Ultra High Speed 8K, neviem čo všetko. ChatGPT povedal, že oni majú dobré HDMI káble, tak som rada, že mi ChatGPT pomohol.
Tu je napísané Ultra High Speed HDMI káble. Musí to byť dobré. Budem používať tieto veci. To je na skrytie káblu, klipky. Aj toto, kebyže náhodou potrebujem to spájanie káblu tak. Predĺžovačku, čo som si objednala z tému. Tak chcela som to mať tak, že bez ďalšieho zdržovania. Chcem sa do toho pustiť už. No ale ja som debil, lebo takto na nič nie vidno, hej, že... Takto by malo byť vidno všetko. Aj mňa. A nie, akože nie, ale... Koho zajímam? No nie? No mne, že bude vidno toto. Neprvom si asi dovolím všetko odpojiť. Takisto som sa rozhodla, že táto predĺžovačka, čo bola tu hore, tu na hole, tu na hore bola táto predĺžovačka, ktorá sa stiahala stadiaľ. Každopádne ťahala sa stamať až tu dole. Toto tu mám preč, toto tu nebude, ani toto tu už nebude. Toto je tu na ten data projektor, lebo niekedy nedrží úplne, takže tento HDMI pôjde preč a vymeníme ho za nový. To by to mohlo byť lepšie. Takže odpájam. Toto tu môžem nechať, to je od elektriky. Odpájam starý, pokazený, zasekaný na hovno HDMI kábel. Pripájam nový Ungreen. Dúfam, že to bude dobré. To by mal byť tiež 2-metrový. A tento kábel nie je taký zamotaný. Proste bol zamotaný, ale je taký rovný. To milujem strašne. Takto. Nový HDMI. Môžem dať späť data projektor. Zatiaľ. To by som dala na druhú stranu. Tu na. Aby sa ťahal kabel takto. Až tu dole. Tu budem to dať asi bližšie. Takto. To je 2-metrový. Tak. 2-metrový. Normálne. Teraz neviem, že to je 2-metrový ako. A čo keby to dám tu? By to nebolo lepšie náhodou. Toto je isto 2-metrový. Akože asi hej. Čo sa mi zdá, že je malý? Dotiahne to. Prečo? No dobre, nevadí. Čo keby tuto dám? To dotiahne. No dobre, asi tu na sebe musieť ťahať ten kablík. Ale ja myslím si, že to bude vyzerať tak či tak lepšie. To je pohoda asi, ne? Čo keby tento kabel bude takto? Bude to lepšie? Bude to horšie? Ja si myslím, že možno aj lepšie to je teraz. Takto. No? Akože podľa mňa, akože dobré. Ja si myslím, že tak môže byť. Takto. Tu na hore pôjde. Žovačka, to môžem si tu nadať na chvíľu ten kabel. Tak. Ja si myslím, že tu nám môžem priklipkať. Tak. Tu na sa bude ťahať asi ten kabel, ale si myslím, že pohoda. Že môže byť. Kľudne akože aj tu. Dobre. Dúfam, že nespadne zatiaľ, takže takto tu mám poriešený zatiaľ HDMI. Tu mám tú fajnú predĺžovačku. Ten HDMI vlastne vždy ide do môjho notebooku. Takže ten tu bude. Ja som myslela, že takto tu na ho môžem potiahnuť ten kabel, ale nemôžem. Je krátky, ja som myslela, že 2 metrov je dosť. Je to asi nie, no. Toto pôjde sem, tu na do rohu asi najlepšie, kebyže je. Aha, musím si bať celkom hlučné tlačítko. Ja som toto mala v pláne vlastne asi dať takto, to nie je vidno, podľa mňa to je jedno. Máme takto dobre, tak, zatiaľ. Môžeme utvoriť. Tento sa mi zdá, že je o mnoho dlhší jak HDMI, čo mi určite nevyhovuje, ale podľa mi neznáme číslo, mám byť do Stuttgartu. No, predĺžovačku na data projektor. No fajne. Ďalší kábel, ktorý keď sa odmotá, tak nie je proste zamotaný. Výborne. Tieto. Som asi to dala takto. Tento ide tu. Tu na asi nebude vidno. Som zapojila. Data projektor, čo ide. Ja tu musím potom dať urobiť. Takto. Som sa spojiť tie káble a schovať spolu, že budú schované. To schovám. Zatiaľ dobre. Zatiaľ takto, hej. Tu na iba to tie kablíky robím. Dobre. Dala asi takto.
Tu by som dala jeden kliplik. Že nech to drží. Že tu by som dala jeden. Tak to tu potrebujem, aby to bolo. Dám. Takže potrebujem kliplik. Udrží dve. Hej. Aj dve udrží. Kto by som tu dala asi, hej. Takto. Že kliplik tu bude. Toto by som schovala. Teraz toto, na čo sa tu bude ťahať. Chcem spojiť takto. Takže do bielej steny, hej. Dúfam, že to bude držať. Dúfam, že hej. Keby dať čo sekundové lepidlo. A je to jedno, že ako bude dať potom. Chcem, aby to trimalo. Hej. Zatiaľ to drží. Troška. Mám taký stojan proste, hej. A môžem si ho dať všelijak a proste keď posuniem, tak to narobí. Je to akurát veľkosť, či musím štiknúť. Ja si myslím, toto neviem, že či bude držať obidve. Toto neviem, no, že či bude držať obidve. Čo teraz? To je glupocina, ne? Nebude držať dve určite. Skúsim to proste. Ale trebalo by ich spojiť. No, nevadí. Tu. Hej. Aspoň tu ich spojím. Podľa mňa to nebude držať. Podľa mňa to iba na jeden kábel, no. Mám stres. Celkom. Teraz. Jak sa to dáva dole? HD. Ja neviem, jak sa to dáva. Ja normálne som na tomto zaseknutá asi 5 minút. No. Dobre, jedna strana je oblepená. Druhá strana je oblepená. A ja si to tu zatiaľ asi dám takto. No. Toto je dobre v pi. Toto je dobre v pi. Proste. Nebude to držať. Zmena plánu. Hej. Ja to dám naspäť, jak to bolo. Využijem to asi tak inde. Musím to využiť tak inde. Akože aspoň dve kable to fakt neudrží, fakt. Takže ja teraz, keď použijem toto, tak môžem asi iba jedno potom použiť z tamtoho. Ja tu dám asi kliplíky. Čo mám robiť, no nie? Koľko mám kliplíky? Akože potrebujem aspoň raz, 2, 3, 4. Dám tu kliplíky, no. Ale fakt to neudrží, boha. Určite to tu nedrží, no. A jeden kabel drží. Skúsim aspoň jeden. Úplne nechápam, jeden sa tu vojde, ale proste ten druhý nie. Je to biela stena, bielý kabel, proste. Si poviem, že dá sa. Ale chcem toto určite využiť, proste nechcem. Kde proste inde schovám iba jeden kábel, To je kus blbosť, proste. Tu dám proste to ten kábel a vybavené. Není to vidno, hej, že? Už som nižšie. Kde sú moje nožničky? Tak to stačí podľa mňa. Vydržia? Jednička do četu, keď áno. Dvojka do četu, keď nie. Porezala som sa. Mám ešte taký kúsok. Si môžem nalepiť z nájsť napríklad. Vždycky treba počítať s tým, že dačo proste nevyjde. Vždy. Nie som naštvaná akože, lebo viem, že to bude vyzerať dobre. Hej. Jeden tu a jeden nakoniec. Nie vidno, čo robím. Takto. Takto na to budem chvíľu držať. Hej. Tento druhý dám sem. Tu dám druhý, nevadí. Ani tam ma nevidno.
Mala som v pláne, že tento kábel dám za posteľ, ale ja to potom budem mať medzeru, akože medzi posteľou a stenou a nechcem, aby mi tam chodili pavúky alebo dačo, takže nie. Tu tak budem mať HDMI do notebooku. Bude to stačiť? To je moja otázka. Hej, takže asi tak. Zatiaľ. Proste už to neviem meniť, ale hej no. Tu mám ten difuzor, ktorý používam každý večer, je to úplne super úžasné. Vlastne teraz, tu je dataprojektor, tento dataprojektor, bože. Tento adapter má dve USB, ale nepotrebujem ho, môžem ho použiť niekde inde. Môžem tu dopojiť tejto predĺžovačky, čo má proste USB v sebe zabudované. Takže je to úplne super, úžasne najlepšie. Tešíme sa všetci. Naraz dohromady. Ja si myslím, že teraz to vyzerá o mnoho lepšie, ako to vyzeralo predtým. Veľká škoda, že sa tu vošiel iba jeden kábel, lebo to tak sklame. Hej. Ja som si to predstavovala v hlave, že to nebude vidno ani jeden kablík. Ale je to biely kábel. Nebije to do očí, je to v pohode, proste nejdem sa pobiť. Ja si myslím ale, že aspoň jeden tu môže ísť. Aj keď jedna kabelčka tu iba tak ničoho nič, to je blbosť, ne? Neviem, to blbosť? Akože z tejto strany, keď sa na to kúkam, vyzerá to divne, že tu má proste jedna lišta, dovidenia. Ale z tejto strany, akože čo som ja, nevyzerá až tak zle. Ja tu mám zasieknutého chrobáka maličkého, neviem. Každopádne, ja takto tu na to urobím, hej. Ja si to tu nechám nepripojené, iba tak, že keby náhodou by som to potrebovala tam, tak si to tam odnesiem. Tu na to dám keby dačo. To je všetko, sa mi zdá, ne? Tu vyzerá fest dobre. Ja som spoko s tým, jak to vyzerá teraz. Ani nepotrebujem tie krabice. Tu som mala ten dataprojektor. A boli tam tieto krabice, tak vlastne už teraz vôbec nepotrebuje, lebo dataprojektor stojí sám. Dobre to vyzerá. Tu sa to kus odlepuje. To budem asi zalepiť, to som povedala. Takže nový HDMI kábel, nové skrývače káblu, nové držače káblu a vlastne vyzerá to super. Vyzerá to tu teraz mnoho čistejšie, hej? O mnoho lepšie a čistejšie. Ukážem podrobnejšie zábery z toho, jak to vyzerá. No je vlastne to tá lišta, ale aj bez toho to nevyzerá zle, lebo je to biely kabel, proste nie je to ani vidno. Tak toto na to vyzerá bez tej lišty a je to možné, že to nechám aj bez tej lišty, lebo fakt toto není vidno. Neviem ešte, že jak by som mohla maskovať, ale proste to neschovám už tu lepšie, hej. Proste tak bude. Tak švíci, tak dymy, tak mi tu dymy na písky. Proste dobre mi je, hej. Do elektriky. Prečo to si na výšku, boha? Každopádne som toto tam mala tu. Toto vyzerá divne. Jedno proste, ak si to tu urobím, hej, tu na proste bude notebook, tu ide do elektriky notebook, tu mám difúzer, môžem tu dať ešte viac vecí, takže bude super. Proste vybavené a môžem kúkať, nebudem tu mať natiahnuté káble cez hlavu, cez nohy, more všelijak. Vyzerá to tu proste k svetu. Teraz ma vlastne napadlo, že ja som bola taká, že tu mám nabíjačku, tu sem nabíjačku, kde pôjde notebook. Viem, prečo som to tu chcela. A tu si môžem dať proste tú nabíjačku. A ja nepotrebujem tým pádom tento adapter. Moja nabíjačka šla až odtiaľ sem. Moja papuča. Papuča. Ča, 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 ča. Cute. To je môj stan.